ten čo tam. To je taký starý, taký bar. A veď už to hodí. A kde mi štarku jasne? To ona. Thank you.
uvidíme, či to príde Matúka 420 hodín, alebo 490 rozpíska, ale už je to viac menej jasné. Je to viac menej jasné, ešte to malý výsek nebude, ale jednoznačný Albatros utituval z Bratislavy do Spíšskej a stále mi ráno do Spíšskej do toho. Odstartoval v hlave včera a dnes ráno do Spíšskej na veci. Naozaj poprosíme sa tým, aby sa nás Albatros alebo samozrejme náš párny ručet mohol dostať na našu točku, pretože ako náhle je zaparkovaný na jeho veľkosť a dĺžka sa stráca, ale ako náhle si dostane na točku, všetko je odhalené. Čo je zaujímavé, ide o najrýchlejší a najznámejší párny ručet denia CSB. Jeho trak 4.8.1.6 dosiahol roku 1964, rýchlostný rekord na 162 km za hodinu. Prezentovaný ručet, ktorý k nám prišiel, už ako som povedal, z Tichovského Albatros klubu, dosiahol rýchlosť 165 km za hodinu a dnes je jediným prevádzkovaným strojom tohto druhu vôbec na svete. Tohto roku vybuduje a oslavuje 60 rokov od svojho vzniku. Záujem škoda pozne bolo v roku 1954 až 1955 vyrobených iba 15 kusov. Za svoj produkácia pomalej elektrifikácii zrakú sa do Čimusovo ČSSD objednať silné stroje v parnej trakci. Boli to najmodernejšie lokomotívy a jazdí na druhých výťažkých trakciach. To je zaujímavé, tieto výsledky sa pohybovali samozrejme z Bratislavy do Prahy. Dizajnerskou zaujímavosťou je, že ako jediný párny ručet u nás má samozrejme bielú strechu. Ja si myslím, že excelentný kúsok, ktorý si zaslúži aj v tomto upršanom počasí, pozorní, pretože Albatros je naozaj úspešný a sme radi, že teraz sa vydala cestu z Bratislavy do Spíšskej si samozrejme prenosoval a dnes ráno skôr ráno hodinách sa presunul do Spíšskej, dnes máte sa vynáš do Spíšskej. Takže toľko to Albatros alebo Mašinkár označeným 498.1.2. Tieto rámci to jednoznačne zaslúžia, taktičná to by bol tento označený 475 alebo 475.1.96 už prichádza na našu točku univerzálny a najspoľahlivejší parný ručet sa vydával tesne po druhej svetovej vojne. Táto lokomotíva bola vyrobená v roku 1950 a určená bola na vozbu ťažkých výšinkov osobných vlakov, ale aj rýchlych nákladných vlakov. Časť týchto ručňov bola vypísaná, bola vyzlokovaná aj z Košiciach. Mocnosť úrovne vyzbrojeného rušňa dosahuje okolo 100 tón a rýchlosť 100 km za hodinu. Vyrobený na vašu informáciu bolo 147 rušňov. Tu je zaujímavostou jednotky tzv. Internacionálnej pomoci bolo ešte 25 rušňov vyrobených a dodaných do KLDR. Meno Šľachtička sa zrodilo na základe výkladného tvarového liečenia. Táto Šľachtička slúžila o vyradení z prevádzky ako vykurovací skotol v ručňovom depe Piňakovo. Spolo výhradné druhy ju do prevádzky uvidlo v roku 1992. Ak sa to dá, myslím si, že Šľachtička svoj titul jednoznačne zaslúži a myslím si, že tento potles patrí všetkým vám, ktorí len napriek nepriazni počas každoročnú ručnú parádu vychádzať na malý výček alebo mašinka s označením 422.0108. Ide o najstarší prevádzkovaný normálne rozhodný pár ručník na Slovensku, ktorý bol vyrobený v roku 1909. Typová rada pochádza z tiež Rakúsko-Uhorska a rôznych továrne bolo vyrobených spolu až 227 kusov.
Tento tunel okolo Hubi nasadzované na náročné horské úseky na Slovensku sa dostali až po prvej svetovej vojne. Ide o dvojvalcový družený centrový družený na mokrú paru. Jazdila na to na cukrovnej dráhe. Nemá zlíče Borkoviče, najskôr v Brnenskom BP a skončil na posune družného BP Bratislava, kde doslúžila až v roku 1970. Stala sa tak najvyššie slúžiacou mašinkou týdu samozrejme na našich krajiach, ktoré je ČSD. O lokomotívu bojovní sa tiež starajú v klube Koreľových historických odtiaľ do Slovena. Samozrejme tento malý míček sme radi, že dorazil a prišiel podporiť a podporiť aj ručnú parádu roka 2014. Vyrobená samozrejme po Švedsku.